Bratislavská zoologická záhrada je v problémoch. Potom, ako sa ukázalo, že riaditeľka bola zamestnaná niekoľko mesiacov na čierno, organizácii hrozí, že príde o možnosť čerpať dotácie. Navyše záhradu opúšťajú dlhoroční ošetrovatelia, ktorí hovoria o neúnosnej pracovnej situácii a zhoršujúcich sa podmienkach života zvierat. Magistrát hlavného mesta tvrdí, že je všetko v poriadku. Sme sa práve bavili s kolegyňami a kamarátkami, že aké je to hrozné, že my všetci máme pravdu a my všetci sa bojíme jedného človeka. Proste, že kam sme to dospeli? Milena Martinská pracuje v zoologickej záhrade viac ako štvrťstoročie. O dôvodoch, prečo zoo po rokoch opúšťa, nám hovorila ona aj ďalšia desiatka ľudí. Pred kameru sa postavili iba niektorí z nich. Obávajú sa porušenia mlčanlivosti, ktorú vedeniu podpisovali. Súčasná situácia je taká, že vlastne väčšina zoologických pracovníkov tam momentálne nepôsobí. Či už teda sú po výpovediach, alebo sú momentálne práce neschopní, nakoľko už psychicky nezvládli praktiky, ktoré sa tam momentálne pod súčasným vedením dejú. Aj keď sa opýtala na názor ľudí, tak vždy to dopadlo tak, ale ja som pani riaditeľka, ja o tom rozhodujem. Pokiaľ človek na pravidelnej báze zažíva, že jeho názory nie sú vypočuté a že nie sú ani rešpektované, tak sa naskytne vlastne tá otázka, že na čo vlastne človek pracuje v takej práci. A či je braný ako odborník na svojom mieste, alebo je braný len ako človek, ktorý má vlastne plniť príkazy. Problém pre zoo je, keď sa rozvracajú jednotlivé oddelenia, ako už len súčasná situácia zoologického oddelenia, kde bolo citeľné, keď vypadol človek a nie ešte, keď odíde 90% zamestnancov. Takže ten chod je úplne narušený, kolabuje. Stav niektorých volier a chovných budov je po 30 rokoch stále v pôvodnom stave a nezodpovedajú normám moderných zoologických záhrad. Pracovníci hovoria, že s novou manažérkou sa nedá nikam posunúť. My sme tiež tajne dúfali, že vlastne áno, prišiel konečne odborník, ktorý bude rozumieť vlastne aj tým ubikáciám. Navrhovala to, pracovala s tým, ale tá odbornosť sa skutočne za tú dobu, pokiaľ som tam ja bola, sa nikde neprejavila. Aj to, čo sme horko ťažko vybudovali, vlastne to padá všetko, kazí sa to, nefunguje to, nejde to. Priestor na vyjadrenie sme dali aj riaditeľke Julii Hanuliakovej. Na kameru sa vyjadriť odmietla. Odpovede nám poslalo len komunikačné oddelenie zoologickej záhrady. Povzbudzujeme a vyzývame odborných zamestnancov, aby iniciovali riešenia problémov. Starostlivosť o zvieratá bola vždy zabezpečená. Stav odborných zamestnancov operatívne dopĺňame. Sme veľmi radi, že sa nám podarilo doplniť kolektív novými mladými ľuďmi. Máme napríklad nového zoológa, ktorý predtým pracoval v zoo v Spišskej Novej Vsi a má skúsenosti aj zo zahraničia. Čo som tam ja bola, tak ja si za to obdobie nepamätám takúto výmenu zamestnancov, že by ľudia vždy bežne odchádzali, prichádzali, ale toto je úplne výnimočná situácia. Pani riaditeľka vystriedala dlhoročnú pani riaditeľku, ktorá zoologickej záhrade šéfovala 30 rokov, takže pre akéhokoľvek nového manažéra by zrejme nešlo o jednoduchú situáciu z hľadiska získania si dôvery zamestnancov. Hlavné mesto preto pani riaditeľke poskytlo aj manažerskú podporu, ktorá sa týkala aj nastavenia komunikácie so zamestnancami. Časti zamestnancov bola vraj výpoveď zo strany vedenia ponúknutá neštandardným spôsobom. Pod nátlakom opúšťali kanceláriu pod hrozbou polície s tým, že im bolo vyhrážené, že môže to skončiť až na súde a podobne. Ja som povedal teda, že ja pre zoologickú záhradu chcem pracovať, že si stojím za svojou prácou a že nemám dôvod nejakú takúto výpoveď dohodou podpísať. Na to som dostal prekážku na strane zamestnávateľa na obdobie zhruba 2 týždňov. Pri tom procese, kedy som nepodpísal tú dohodu, tiež mi bolo oznamované, že teda budú na mňa hľadať niečo ako také, ako špínu. Sa stali aj také situácie, že pracovníci mali zrazu vstup nepovolený, aby sa už nedostali ani teda do prostredia. Prebieha súdny proces, pretože potom po tých dvoch týždňoch som prišiel teda do zamestnania, pričom nie som bol teda ešte v doprovode privedený do riaditeľne. No a tam mi teda bolo predložené už okamžité skončenie pracovného pomeru. Tie dôvody, čo som si tam prečítal, som videl prvýkrát v živote. Nikdy som nemal žiadnu nejakú možnosť sa k tomu vyjadriť. Tvrdenie, že zamestnanci dostali výpovede pod nátlakom, respektíve hrozbou trestného oznámenia, nie sú pravdivé. Po nástupe pani riaditeľky nedošlo k významnému odlivu zamestnancov. Všetky pohyby zamestnancov v ZOO Bratislava sú v súlade so zákonníkom práce.
Magistráci za riaditeľkou pevne stojí už od momentu, ako ju prijímal do funkcie. Julia Hanuliaková, ktorá žila vyše 20 rokov v USA, sa živila ako dizajnérka zoologických záhrad a tam nadobudla aj štátne občianstvo. Náš zákon bol ešte donedávna roky nastavený tak, že pri získaní občianstva iného štátu sa to slovenské automaticky stráca. Julia Hanuliaková aj magistrát tvrdia, že o tom v októbri 2020, keď spolu uzatvárali zmluvu, nevedeli. Pri nástupe do funkcie predložila všetky potrebné doklady, ktoré si tento konkurs vyžadoval. Bola riadne zapísaná v evidencii obyvateľov, takže nebol akýkoľvek dôvod spochybňovať to, že by nebola občiankou Slovenskej republiky. Hlavné mesto vystavilo riaditeľke pracovnú zmluvu na meno Julia Hanuliaková s trvalým pobytom v Bratislave. Menovací dekret v takomto znení sa však nezhodoval s tým, čo mala v dokladoch. Pri nástupe do funkcie sa síce preukázala slovenským občianskym preukazom, no na meno Julia Vornbroková, ešte z jej prvého manželstva. Priezvisko Hanuliaková musela zdokladovať americkým cestovným pasom. Nie je to bežnou praxou. Väčšinou ten zamestnanec pri nástupe do zamestnania, ak je to potrebné, tak predloží jeden platný doklad totožnosti, ktorý má, čím je vlastne občiansky preukaz. Nestretla som sa ešte s tým, že by zamestnanec predkladal cestovný pas. Až po nástupe do práce na ekonomickom oddelení sa vraj riaditeľka dozvedela, že pravdepodobne nemá slovenské občianstvo. Oznámila to magistrátu, ktorý dal vypracovať mestskej právničke právnu analýzu. Tá tento predpoklad potvrdila, no informáciu, že ZOO riadi americká občianka bez pracovného povolenia, magistrát tajil vyše pol roka. Zistilo sa, že na úrade táto informácia, ktorá sa týkala možnej straty občianstva pani riaditeľky, bola preverovaná, ale hlavné mesto, čo sa týka vedenia magistrátu a vedenia mesta, dostalo informáciu o tom, že pani Hanuliaková stratila občianstvo v lete, konkrétne v júni 2021. A na základe tejto informácie sa následne pani riaditeľka aj vzdala funkcie. Právna analýza mesta je však na magistráte od decembra 2020 a primátor Matúš Valo o jej výsledkoch podľa našich informácií vedel. Dokument riaditeľke radí, ako má získať slovenské občianstvo a upozorňuje aj na to, že v parlamente sa pripravuje novela zákona, ktorá by mala stratené občianstvo ľuďom prinavrátiť. Určite sme na tento moment priamo nečakali ani nič podobné. Potom, keď sa riaditeľka vzdala v lete 2021 funkcie, začal ZOO dočasne viesť prírodovedec Tomáš Hulík, jej vtedajší námestník. Magistrát sa v tom čase s Júliou Hanuliakovou dohodol, že ako náhle získa slovenské občianstvo, mestské zastupiteľstvo ju opäť vymenuje do funkcie. To sa vo februári 2022 napokon aj stalo. Časť poslancov s tým ale nesúhlasila. My tam dáme riaditeľku, s ktorou zamestnanci nie sú spokojní a potom budeme riešiť, že či si na ňu zvyknú alebo nie. Pani riaditeľka absolútne presvedčila odbornosťou, rozhľadom, takým medzinárodným pohľadom, ktorý bol o 3 levely vyššie. Možno budú spochybnené právnosť úkonov, ktoré robila, keď teda nemala občianstvo a nemala ani pracovné víza počas toho obdobia. Keď je taká dobrá, tak nie je vôbec problém vyhlásiť nové výberové konanie. V zákone o výkone prác vo verejnom záujme je uvedené, že miesto vedúceho zamestnanca je možné obsadiť bez výberového konania len do vymenovania po úspešnom výberovom konaní, a to najdlhšie na 6 mesiacov, pričom v danom prípade zrejme uvedená podmienka nebola splnená. Dočasne bol vlastne poverený riadením organizácie Tomáš Hulík, a to vyše 8 mesiacov. Ja mám za to, že malo dôjsť k opätovnému výberovnému konaniu. Upozorňoval som na to, že už presluhujem, respektíve, že je zákonná lehota pol roka. Pamätáte si, aké boli reakcie? Už presne od slova do slova vám toto nepoviem, že čo sa tam dialo, ale bolo to zobrané na vedomie. Postupovali sme v zmysle zákona. Magistrát sa odvoláva na svoj osobitný predpis, ktorý dovoľuje voliť vedúcich zamestnancov do príspevkových organizácií aj mestskému zastupiteľstvu. Osobitný predpis majú aj mestské spoločnosti, ako napríklad stavebná firma Metro. No v tomto prípade sa ho mesto už tak pevne, ako pri ZOO, nedržalo. Pri spoločnosti Metro Bratislava v novembri 2022 mesto vzalo na vedomie vzdanie sa funkcie predsedničky predstavenstva. Dočasne poverilo touto funkciou inú osobu, avšak bolo uvedené, že to bude najdlhšie na 6 mesiacov. V tomto prípade malo vyhlásiť mesto nové výberové konanie.
A preto sa vlastne natíska otázka, prečo obdobným spôsobom mesto nepostupovalo aj pri tej zoologickej záhrade. Presvedčiť magistrát, aby vyhlásil nové výberové konanie, sa snažili v tom čase aj nespokojní zamestnanci zoo. Zo 70 pracovníkov sa pod otvorený list podpísala väčšina. Bolo v zoologickej záhrade zorganizované stretnutie so zamestnancami na prešetrenie a prejdenie si záležitosti a vedenie mesta a magistrátu tieto veci so zamestnancami poctivo vykomunikovali. Ten otvorený list bol zo stola zmetený ako hoax alebo ako len obyčajné špekulácie. Je to trošku také, že nám to je viacerým ľúto. Pracuje sa nám spolu dobre. Máme veľa spoločného, rozumieme si. Ten list, ktorý prišiel, myslím, že je vo veľkej miere výsledkom dezinformácie a nedorozumenia. Na magistráte sa v tom čase objavil aj list, ktorý riaditeľku podporuje. Nie je však z neho jasné, kto ho inicioval. Hoci sa podľa slov magistrátu formálna chyba už napravila, pochybné zamestnávanie Julie Hanuliakovej môže mať pre fungovanie zoo vážnejšie dôsledky. Po vykonaní kontroly osobnej zložky zamestnanca konštatujeme, že sa tam nenachádza žiadny dokument, ktorý by preukazoval, že boli splnené podmienky na zamestnávanie riaditeľky v zmysle zákona o službách zamestnanosti. Pri výkone inšpekcie boli zistené porušenia zákona o inšpekcii práce a zákona o nelegálnej práci a nelegálnom zamestnávaní. Pokiaľ zamestnávateľ poruší ustanovenia zákazu o nelegálnej práci a nelegálnom zamestnávaní, tak na jednej strane mu je ako jedna zo sankcií uložená pokuta, a to vo výške 2000 až 200 000 eur. Následne tento subjekt, ktorý poruší vlastne tento zákaz, je zverejnený vo verejne prístupnom zozname fyzických a právnických osôb, ktoré sa dopustili porušenia zákazu nelegálneho zamestnávania. A ďalší vplyv to môže mať v podstate aj na čerpanie dotácií a na čerpanie eurofondov. Keďže správne konanie ešte ani nezačalo, ku kontrole inšpektorátu práce sa nebudeme vyjadrovať. ZOO momentálne nečerpá žiadne eurofondy ani dotácie od VUC. Ja si myslím, že to je absolútny problém pre zoologickú záhradu, pretože je to jedna z veľkých možností, odkiaľ financovať práve rozvoj zoologickej záhrady a v súčasnosti tých fondov alebo rozličných podporných náležitostí je niekoľko. O kontrole vieme, s inšpekciou komunikujeme, ale zároveň je aktuálne predčasné hovoriť o čomkoľvek viac. Kým Julia Hanuliaková čakala na obnovenie občianstva, hlavné mesto jej na magistráte už ako osobe z tretej krajiny vytvorilo pracovnú pozíciu, aká tam dovtedy nebola. Sa venovala materiálom alebo príprave dokumentov, ktoré zlepšujú podmienky pre zvieratá, ale samozrejme aj návštevníkov, a mohla počas tohto obdobia opäť zúročiť tie svoje mimoriadne vedomosti. Je tam toľko otáznikov v rámci tohto, že prístup k tejto riaditeľke je tak nadštandardný a nadpráca, že okamžite jej vytvoriť nejakú pracovnú pozíciu projektového manažera pre zoo pod kultúrou, kedy takáto bola vôbec akože dopyt. Tu ma napadá jediné slovo, upratanie. Po vyriešení tých administratívnych záležitostí, ktoré súviseli s občianstvom pani Hanuliakovej, bola táto pracovná pozícia z organizačnej štruktúry na magistráte zrušená. My sme si mysleli, že toto je pôsobenie vyústi v urobenie koncepcie rozvoja Bratislavskej záhrady, vlastne k čomu tam bola aj zamestnaná. Ako to dopadlo, si asi vieme povedať teraz, keďže po vyše roku koncepcia stále nie je prijatá a nie je urobená. Dlhoročná dizajnérka zoologických záhrad sa rozhodla, že opráši staršiu koncepciu tej bratislavskej, nakoľko ju v roku 2014 sama navrhovala ešte z USA. Schopnosť vytvárať zvieratám nové priestory a bohatý životopis je to, čím Julia Hanuliaková zaujala porotu pri výberovom konaní. Vyštudovala architektúru na Slovenskej technickej univerzite, ktorú absolvoval aj primátor Matúš Valo. V USA si založila spoločnosť Zoo Design, ktorá navrhovala zoologickým záhradám nové priestory. Oslovili sme ich s otázkou, ako sú s prácou tejto firmy spokojné. Najprv sme mali veľmi dobré pracovné vzťahy, ale potom počas prípravy Tigrieho údolia nastali medzi nami veľmi rozdielne názory, ako ho prispôsobiť okoliu, a naša spolupráca prestala. Mali sme aj mierne nedorozumenie v súvislosti s úhradou niektorých jej cestovných nákladov do Talinu. Pri projektovaní našej bývalej voliery pre orly sme mali krátky kontakt s pani Hanuliakovou. Jej nápady sa potom aj zapracovali, ale nie vo finálnej realizácii.
Jej návrh bol veľmi dobrý. V konečnej fáze sme však boli natoľko limitovaní finančnými prostriedkami, že sme zámer nerealizovali v celej miere. Ako je magistrát hlavného mesta spokojný s prácou pani riaditeľky? Trváme na dodržiavaní vysokých štandardov, ktoré súvisia s výkonom funkcie. A v prípade, ak nastane situácia, ktorá preukáže isté manažerské pochybenie, budeme danú situáciu riešiť najskôr priamo s danou osobou. Tá zoologická by mala byť takou pýchou toho hlavného mesta. Keď som išla dnes vlastne okolo zoologickej, tak doslova mi srdce stislo, že ako milú toto je zoologickej, že proste kam sa posúva, ako sme dopadli. Viacerí to aj povedali, že keby proste nemilovali tak zvieratá, tak už odtiaľ dávno odídu. Veríme, že vás dnešné reportáže zaujali. Na budúce vám ukážeme odvrátenú stranu Slovenska. Ľudí, čo žijú hlboko pod hranicou chudoby. Keď to zhoralo, tak som išiel sem. Beriete nejaký dôchodok? Zatiaľ 62 eur. To by sa mal na Slovensku hanbiť za to, že je tu chudoba. Štát a jeho politiky. Pracovné ponuky sú, ale sú veľmi slabé. Ako ja by som bol najradšej, že by som niekde vycestoval, niekde do Nemecka, že fakt, že zarobím. Jadro problému neriešenia sociálnej situácie najnižších príjmových skupín sa dostáva na poslednú koľaj záujmu politikov. Na dnes je to všetko.